Čaute, tu je Orvi. Dneska by som vám rád ukázal túto vec. Je to Jumpstarter, konkrétne značka je tam Avapou E5 Pro. No a dneska si povieme o tom, že čo to dokáže a koľko to stálo, nejaké technické parametre k tomu a potom nejaká taká moja myšlienka klasická, prečo som si to kúpil. Takže Avapou vám dojde v takejto krabičke. Samozrejme je v tomu návodíček, máme tu manuál, konkrétne v angličtine tento. A môžeme tu vidieť, čo sa vnútri nachádza. Takže je tam samotný štarter, ktorý obsahuje, alebo teda má dve USBčka ako na výstupe, 5V, 3A, C-čkový je na vstup, to je 5V, 3A, no a samozrejme potom tam je tlačítko napájania, svetlo a tlačítko na svetlo a tlačítko na zapnutie. Tým špecifikám to tam môžeme veľmi ľahko z tohto aj už len z tej krabičky, však všade to tam je popísané, vyčítať, že štartovací prúd tam je 2000 A, kapacitu to má 12 000 mAh, no a deklarujú, že by to malo dokázať naštartovať 7-litrový benzín, 4-litrový diesel. A ukážeme si teraz, čo je ďalej v tej krabičke. Takže vidíme tu samotný štarter, tak to vyzerá. Môžeme si ho zapnúť, je tam teraz 99% baterky. Tuto máme jeden vstup, to bude na krokokliešte, krokodilky, ktoré sa pripájajú k batérii. No a potom máme tuto tie dva Ačkové výstupy a C-čkový vstup na nabíjanie samotného zariadenia. Z druhej strany tu máme baterku. Môžeme sa aj pozrieť, jak to svieti. No myslím si, že celkom v pohode. Takéto núdzové svetielko úplne dostačujúce. Vypneme. No a z druhej strany máme nejaké veci napísané k tomu, že keď sa to nedarí, čo treba robiť. Tu tiež sú zobrazené aj tie špecifikácie toho celého. Obrovský plus je teda to, že dokáže vám to naštartovať batériu v aute. Hlavne teda všetci poznáme, blíži sa zima. Keď už nemáte zrovna najnovšiu tú batériu, môže sa stať, že vám auto nenaštartuje. Necháte bežať niečo, alebo jednoducho tá batéria už bude tak zdegradovaná, že sa aj nebude chcieť štartovať. No a vtedy vám pomôže presne táto vec. Tuto je samotná tá časť, ktorá sa pripája na batériu. Takže plusový, minusový. To tie klasické krokosvorky. Tuto máme tú časť, ktorá sa teda zapichne sem. No, vidíte, že hneď to zareagovalo. Modré svetlo znamená standby. Teraz keby som to pripojil k batérii, hej, plusový, minusový a zapnem to, tak sa vlastne toto potom prehodí na zelené svetlo. Je to, keď je všetko optimálne, ideálne. Prehodí sa to na zelené, sadnete si do auta, naštartujete, prídete naspäť k tomuto, odpojíte, hej. Najprv sa zapája plusový, potom minusový a naopak sa to robí tak, že najprv sa odpojí minusový a potom plusový pol. Jediné, čo dávajte pozor, aby ste neprekrížili nejak tie krokosvorky, ale toto samotné zariadenie má ochranu proti prepolovaniu. Už len toto je také, ako by som to slušne povedal, blbúzdorné z toho ohľadu, že vy tam nemôžete ani inak vložiť
túto časť, lebo vidíte, že to je do takého D-čkového tvaru a takisto tuto je krúhový tvar, takže vy sa ani nemôžete vpasovať tam opačným smerom, proste to nejde. Takže myslím si, že tu mysleli naozaj na všetko. Takže uznajte sami. Je k tomu ešte potom napájací káblik na to nabíjanie C-čkový klasika z Ačka do Cčka. No a čo by som k tomu ešte povedal? Asi nič. Mňa to vyšlo na Alze nejakých 40 niečo eur a viem, že sa to predáva okolo 60 eur konkrétne tento Jumpstarter. Takže myslím si, že tá doba, kedy sa používali tie štartovacie káble, už je asi preč. A nemá to zmysel riešiť, lebo vidíte sami, že stačí vám niečo takéto a úplne v pohode si poradíte aj s benzínovým, aj s dieselovým motorom. Čo je ešte super vec, ja som si k tomu dokúpil, lebo toto nebolo to k tomu prístroju, tomu štarteru, ja som si dokúpil zvlášť ešte takéto púzdierko, kde si to pekne naukladám a budem to voziť v aute. To si nejak zmotám ešte toto po videu a celé sa to potom pekne zavre a budem to mať v kufri. Jediná podmienka tam je, čo sa týka tých nejakých parametrov, tak nemalo by sa to používať v minusových teplotách, ale myslím skladovať dlhodobo. Môžete to použiť, neviem, či tam nebolo, tuším, do minus 10 alebo do minus 5, už si nepamätám. Ale v žiadnom prípade sa to nenabíja v minusových teplotách a v žiadnom prípade sa to neskladuje v minusových teplotách. Takže ideálne je mať to tak zabezpečené, aby jednoducho nedochádzalo k poškodzovaniu tej batérie zlým skladovaním. Ešte výrobca odporúča nabíjať to každé 3 mesiace v prípade, že to nepoužívate, lebo tá batéria má tendenciu uberať prirodzene na kapacite. No a tým pádom sa môže stať, že keď vám to dropne pod 50%, tak už ani nenaštartujete potom to auto. Není to len na jedno štartovanie, vydrží to niekoľko štartovaní, takže môžete byť úplne v kľude s tým, že nemusí sa každému na prvý raz podariť naštartovať, to je asi jasné. Dobre, to je všetko, čo som vám chcel ukázať. Takže tento Jumpstarter 2000 A, 12 000 mAh batéria. Hovorím ešte raz, utiahne to benzín 7 liter a diesel 4 liter. Takže myslím si, že je perfektná vec. Keď máte nejaké postrehy, nejaké komentáre, sem pod video ich našupte, aby som vedel, že či sa vám to páči, prípadne si skúste sami povedať, o čo by ste mali záujem. No a rád natočím niečo podľa vášho výberu.